po pravej. Bacha z oboch strán. Prava čistá. Čistý vzduch. Zostáva 15 minút do konca.
1,79. Tvoje najrýchlejšie kolo. Thank you.
tým strácaš na toho pred tebou 1,7 sekúnd. Strácaš na toho pred tebou 1,5. Zostáva ti palivo na 10 minút. Thank you.
Strácaš na to pred tebou 1,1 sekunda.
sa zväčšuje. Teraz je 16 sekúnd. Ide ti po pravej. Pravá čistá.